Dobrý deň, milí priatelia. Dobrý deň, Vladko. Dobrý deň, zdravím ťa, Sanitka, ahoj, aj našich divákov, pekný deň. No a stretávame sa zase po čase a mne napadlo, že môžeme sa venovať blúdmi. My ich pár, občas použijeme to spojenie, že to je blúd, alebo hovoríme o blúdoch. Takže čo sú to vlastne tie blúdy zablúdené a ako vlastne s nimi pracovať? A ešte mi potom napadlo, že aký je rozdiel medzi blúdom, tieňom, maskou a nevedomosťou? Tam som štyri slova pospájala, ale ja ti ich pripomeniem za chvíľočku, lebo mi to tak išlo hlavou, že sú tam nejaké také prieniky, ale aj tak mám pocit, že je to každé také svojské. Takže ja by som najprv od teba chcela tak možno definíciu, alebo možno taký náhľad na to, čo sú to blúdy, prečo používame to slovičko blúdy? Systém blúdnych presvedčení. To sú presvedčenia, ktorými sa riadíme vedome aj nevedome, čiže aj naše, sú uložené v našom nevedomí, podvedomí. A tam vlastne už z toho nastavenia, ako to máme, o tom presvedčení, v takom sa rozhodujeme už v nevedomej úrovni. Čiže do nášho vedomia už prichádza vlastne ako fakt, ako takto to je. Áno, tá veta, takto to je. A z toho, že predpokladám, že niečo je takto, potom vyvodzujem ďalšiu sériu ďalších záverov. A tie závery potom následne považujem za správne. Ale ukáže sa, že výsledkom, keď to príde ku koncu, ten reťazec kauzalít, výsledkom je bolesť, alebo utrpenie, alebo konflikt. A podľa toho rozpoznávame, že je to blúd. To je metóda v etikoterapii, ako rozpoznať, či nejaké naše presvedčenie je z priestoru spojenia alebo z priestoru pýchy, z priestoru reaktívneho, kde sme uzavretí sami v sebe. V dôsledku činnosti našej amygdály, centra strachu, ktorá reaguje, vieme, buď útokom alebo útekom. A tretí spôsob je zamrznutím. A to je aj najtežšie dôsledky na nás dlhodobé, cez generácie, transgeneračné dôsledky. Počkaj, tak my môžeme v tom blude zamrznúť? Môžeme v blude. Vytvoríme si nejaké presvedčenie a keď to, tá udalosť, ktorá je s tým spojená, bola spojená s tým, že sme uzavreli sa, zavreli srdce, predovšetkým srdcovú čakru, energetické centrum, energeticky sa uzavrieme, to je ten dôsledok toho strachu, že amygdala už nevyhodnotí situáciu, že ani neutečiem, ani bojovať nemám sily, tak sa zavriem a tvarím sa, že som mŕtvý. To je jedno z tých odporúčaní, ktoré sa odporúča, keď stretneš v lese medvedia a nevieš utiec ani s ním bojovať, tak sa treba tvariť, že si mŕtvá. A ešte aj pustiť do gatí, lebo ten smrad mu bude evokovať, že si mŕtvá, takže on mŕciny nekonzumuje, tak ťa nechá na pokoji. No viem, či to nie je blúd. Možno, že je to blúd, ale mne sa tento blúd veľmi páči napríklad. Ano. Ale nechcem to overovať. Jasne. Ani to nemám v úmysle testovať, či to tak je. Ano. Ale to je taká prúpovidka. Ale môže byť blúdom, áno. A pravdepodobne je. Ale viem si to reálne predstaviť, že by sa to aj udialo. Aha. No a ako zistím, že či nejaké moje presvedčenie, ktoré mám hlboko v sebe, ktoré som ako dieťa už nakúpil od svojich predkov, že sa to vydávalo za tie dané pravdy, určite by ti napadli veľa príkladov, ktoré si počúvala aj ty v detstve a ktoré sa nakoniec ukázali ako riadne blúdy, lebo život ukazuje, že to je úplne inak. Ale my proste máme v sebe tie presvedčenia, odovzdávame si ich z generácie na generáciu a dieťa je úžasná, čistá bytosť, ktorá proste, pre ktorého rodičia sú bohovia. A keď rodič niečo povie, tak to pre ňoho je proste alfa omega, to tak je. To je nasáva potom. Nasáváš to a príjmeš to vnútorne. A potom vychádza z toho presvedčenia, že to tak je. Takže máš nejaký systém presvedčení a to, či si ju blúdne alebo pravdivé, ti ukazuje život podľa toho, či ťa to vedie k šťastiu, k slobode, k láske, alebo k utrpeniu, k závislosti, osamelosti, smútku. Mne teraz ako rozprávaš, hneď napadol taký blúd z detstva, že na peniaze sa ťažko robí, alebo že peniaze sú špinavé, alebo že vždy išli tak bokom. Áno, tie presvedčenia o peniazoch bývajú veľmi ťažké. A najmä ich nedostatok potom, a pocit krivdy v pozadí za tým nedostatkom vedie k takýmto presvedčeniam, že vlastne to akoby odmietnem, že vlastne to ani nepotrebujem, keď už to nemám. Áno.
Takže si urobím cnosť z Áno, toho. vyrobím si z toho akobicnosť a vlastne to pohrdaním to. To vyvýšim sa na to a pohrdaním. A to pohrdanie je známka toho, že to je blúd. Lebo pohrdanie je extrémne odmietnutie a má jedno z najťažších aj zdravotných dôsledkov na človeka. To vidíme úplne všade, ako pohrdáme tým, čo považujeme za nesprávne. Napríklad aj v takomto osobnom rozvoji sú také, sme v duálnom svete a sú dve skupiny ľudia, ktorých blúdne presvedčenia sú, že svet je len materiálny a platí len to, čo je sa dá do ruky chytiť a tak ďalej, že taký ten materialistický pohľad na seba a na svet. A potom je opak, zase ten idealistický, ktorý zase hovorí o tom, že nie, to nemá hodnotu, že hodnotu majú len proste byť vo svetle a únik do nejakých iných svetov a povznášať sa nad materiou. A to, že aj jedno, aj druhé je blúdne presvedčenie, vidíme tým, že navzájom sebou pohrdajú. Takže aj to na spirituálnom rozvoji, keď človek rozvíja svoju spirituálnu inteligenciu alebo zvedomňuje si svoju spirituálnu podstatu, tak jednou z pascí je upadnúť práve do toho spirituálneho, ne, do spirituálnej pýchy a tam má najťažšie a najdlhšie trvajúce dôsledky. Aha. Z tohto blúdu sa veľmi ťažko vystupuje. Ten človek má v tieni, nevidí, a tam máš ten tieň, ktorý si hej, nám... No, presne. Má v tieni, že nemá rozpoznané silu pohrdania a aké ťažké deštrukčné dôsledky má. Pre mňa až etikoterapia otvorila tú schopnosť si naplno zvedomniť, že aký to je stav, čo spôsobuje pýcha, čo spôsobuje pohrdanie, čo spôsobuje ignorácia. To vo všeobecnosti nemáme o tom tušenia, lebo to máme veľmi v tieni vytesnené. Bežne počúvame, dnes som pozeral jedno krásne video, pán ma papagája rozprával s ním a naučil ho hovoriť, papagáj hovorí, som šťastný. A ten mu tak ako to potvrdzoval, že si šťastný, lebo neriešiš matériu, nepotrebuješ majetky, si šťastný, lebo si. A potom mu na to povedal, som na teba hrdý, som na teba pyšný. Áno, takže to nie je to isté, byť hrdý a byť pyšný. Pyšný som, keď som lepší ako všetci ostatní, keď sa porovnávam. A hrdý som zo samej podstaty toho, že vidím krásu, alebo vidím správne konanie. Som hrdý na teba, že konáš správne. Nie som pyšný, že konáš správne. Ale ak som pyšný, že ty konáš správne, tak som pyšný na seba, že som ja som ťa tak vychoval. Ale hrdý som na to, čo ty dokážeš. Takže vlastne toto, čo hovoríš, tak tie blúdy majú veľmi blízko aj k nevedomosti. Napríklad... Ich pozadím je nevedomosť. No, vychádzajú z nevedomosti a nevedomosť je príčinou utrpenia, tou konečnou príčinou utrpenia. Áno, áno, áno. Za blúdom je vždy nevedomosť a tá nevedomosť vlastne spôsobuje, že tomu blúdu dáme tú pravdivostnú hodnotu, áno, že jedna, a výsledkom je bolesť, utrpenie. Takže tak oblúda rozpozná, že zablúdila v bludisku. Áno. Ale teraz, keď sa na to takto pozrieme, tak tých bludov je všade okolo nás. Kdekoľvek sa pozrieš, tak počuješ tie bludy. A všade, kde okolo teba sú bludy, tak je hypotéza, že to obľudom si ty. Áno, to som tak čakala. Áno, vidím blúdy. Alebo ja, ak teda ano. Vidím, stiahnem na seba. Ak vidím všade okolo samý blúd, tak to ja vidím tie blúdy, moje filtre mi umožňujú vidieť blúdy. Potom to znamená, že učím sa rozpoznávať blúdy tie v sebe. Áno. Lebo cez tie filtre na iných vidím len to, čo v sebe mám, nie to, čo v sebe nemám. Myslieť si, že blúdy sú len mimo mňa a vo mne nie sú, lebo ja už to rozpoznávam, je jeden z najväčších blúdov. Áno, veď práve som sa potešila v tieni. Práve som sa potešila, že ak vidím tie blúdy okolo seba, takže ich mám v sebe a že ich môžem rozoznať vo v sebe. Tam je tá moc, tam je tá sila. Že v tej chvíli nebudeš trpieť bezmocnosťou, že no, žijem v spoločnosti oblúd, medzi oblúdami a ja jediný som... Ja som anielik. Áno, a jediný som aniel a jediný osvietený medzi nimi, ale si uvedomím, že mojimi filtrami vidím, mojimi filtrami neukončeniami, mojimi blúdnymi presvitá už nejaká realita a už dokážem rozpoznať blúdy okolo seba, blúdy iných, to znamená, že už nejaké som rozpoznal v sebe.
lebo len to, čo som rozpoznal, to môžem vidieť na iných. A to znamená, že ak takúto špičku ľadovca už vidím, tak treba sa pozrieť, čo tvorí ten ľadovec pod vodou. A ten mám v sebe. Ale to dáva tú moc, že už som mocný ich objavovať v sebe a rozpoznávať tie bludné presvedčenia a rozpoznávať teda pravdu. Etikoterapia je rozpoznávanie pravdy o sebe samom. Ochota pravdivo sa pozrieť na seba. Teda je to metóda, ktorá vlastne umožňuje rozpoznávať bludné presvedčenia, moje samé, moje vlastné, a dokázať sa pravdivo pozrieť sám na seba. Ak tento postoj mám už veľmi silno ukotvený, tak žiadna pravda, hoci ako nepríjemná o mne, ma nedostane do kolie, nedostane ma do situácie, že sa zosypem z toho, zrútim. Naopak, prinesie mi radosť poznania a radosť toho, že môžem toto bludné presvedčenie rozpustiť. My tomu hovoríme ukončiť. Áno. Veď, vieš čo, Vladík, práve to ma potešilo, keď som zistila, keď si mi povedal, že som obluda, že som išla do odporu, že som tým nepovedala, nie, nie som obluda. Hej? A to som si ako spätne, ako si rozprával, som si uvedomila, že som to prijala. Hej, v tú chvíľu, a že tým pádom môžem aj s tou obludou robiť. Absolútne základný postoj, ktorý je treba si osvojiť v etikoterapii, lebo tento postoj umožní potom objavovať hlbšie a hlbšie úrovne, byť ten archeológom duše, ktorý potom jemne tie vrstvy dokáže čítať a nestotožňuje, nevzťahuje si to osobne, že to je niečo zlé, teraz budem odmietnutý, odsúdený, popravený a nebudem milovaný, lebo ja som teda z toho v sebe objavil. Je to vzťah sám so sebou. A keďže som láskavý k sebe, tak ja viem, že sa za to nebudem súdiť, ale naopak prinesie mi to viac slobody, viac možností, lebo sa vyslobodím zo systému bludných presvedčení. Lebo každý blúd na sebe viaže celú plejádu ďalších bludných dôsledkov a presvedčení z nich vyplývajúcich. Takže to je naozaj, táto metóda potom prináša vyslobodenie. Ako čím dlhšie sa zaoberám touto metódou, tým intenzívnejšie cítim a rastie hodnota slobody v mojom hodnotovom rebríčku. Naozaj až na tú najvyššiu úroveň. Sloboda ako najvyššia úroveň, lebo len keď som slobodný, tak môžem cítiť lásku napríklad. Bez slobody nie lásky. To nemá s láskou nič spoločné, čo ak neslobodný človek považuje za lásku. To nie je ani len jej tieň. To sú väčšinou závislosti, ktoré obalíme do zvonka, do takého obalu a nazveme, že láskou. Že to je láska. Nie. Nemôže byť. Tam, kde je nenávisť, tam láska nemá ako byť. Aj tam, kde sú bludy potom. Lebo bludy sú dôsledkom. Áno, lebo teraz mi tak napadá, že blúdy a klamstva, v podstate to je to isté, že klameš seba, klameš svet cez tie blúdy. Vedomé, potom... ale nevedomé. Tými blúdmi nazývame tie nevedomé klamstva. My to nevieme, že sú to, že to nie sú pravdy, že sú to blúdne presvedčenia, mylné presvedčenia. Systém mylných presvedčení, inak ja definujem ego ako celý systém bludných presvedčení. To je moja definícia, alebo definícia, ktorú som si osvojil na základe učiteľ majstrov jogi, Vedanti, z Indie. Takto boli vykladané ego. Ego ako celý systém bludných presvedčení. A ten systém vzájomne sa podporuje. Jeden blud podporuje ten ďalší blud. Takže ani nemôžeš rozpoznať, že to je vlastne bludné. Ale je tu spôsob, ako to rozpoznať. Výsledkom je bolesť, utrpenie, nešťastie, smútok, samota, závislosti, strata zmyslu života. To všetko sú dôležité symptómy, ktoré sú výsledkom toho, že žijem v bludných presvedčeniach. A aké sú ešte tie predsymptómy, ktoré ma upozorňujú na to, že sa nachádzam v bludných presvedčeniach? Predovšetkým nedôvera, strach, hnev, agresivita, pocit viny, výčitky, krivdy, bezmocnosť, zahambenie, lenivosť, smútok. To všetko sú veľmi dôležité signály. Nazývame ich tiež negatívne emócie. Ale oni nie sú negatívne preto, lebo by sme sa ich mali zbaviť. Ale sú negatívne preto, lebo nás upozorňujú na negatívny, to znamená život nepodporujúci stav vedomia, nášho vlastného. Upozorňujú nás na to, že sme mimo prúd života. Že nehovoríme áno životu, ale hovoríme áno smrti. A nie životu. A hovoriť áno smrti znamená
žiť reaktívny život, že reagujem na ten obraz, ktorý vidím. Vidím, som v kine, vidím tam smutnú situáciu a moja reakcia je plačem, alebo kričím, alebo utekám, alebo sa aj smejem, bojujem, alebo zamrznem, alebo sa smejem. Reagujem na to vonkajšie. Nie, ale ten obraz na tom plátne je len mojou ilúziou vo mne. Môj systém, mozog vytvára na základe svetelných podnetov, ktoré dostáva, nejaký obraz, ktorý potom vyhodnocuje ako pochopenie nejakého príbehu alebo situácie. Sa deje vo mne, nie na plátne, celá tá dráma, ale aj moje reakcie sú vo mne. Ale ak reagujem, ja som tvorcom a som vedomý toho, že ja vytváram tú realitu, tie obrazy, ktoré vnímam, to, ako teba chápem, ako ťa mám navnímavo, to závisí od toho, akými filtrami sa pozerám. A tie filtre to sú celý systém bludných presvedčení. Takže to je ego. Rozpúšťanie ega je rozpoznávanie bludných presvedčení. Čím menej bludných presvedčení mám, tým ego, systém bludných presvedčení je menšie. A tým viac pokory a tým viac lásky. Áno. Tam si trošku načrtol, že vlastne tie bludy idú aj transgeneračne. Áno, odovzdávajú sa. Celých rodov, že si ich to odovzdávame navzájom. A ja mám takú skúsenosť, že väčšinou v tom rode, keď sú nešťastné partnerstva, tak žena veľmi často povie, že ja som ešte sa taký nenarodil, aby som sa za neho vydala. A potom, keď zistíme, tak vlastne v celom tom rode sú nejaké také tie problémy. A takýchto bludných vied ako je neskutočne veľa, ale vieš čo, ja za tým vidím ešte aj nízke sebavedomie. A sebatrestanie. A sebatrestanie, aha. A teda seba nenávisť je hlavný kvet pýchy. Aha. A seba spochybňovanie je druhý kvet. A seba odmietanie tretí. Takže tieto tri kvety, tvoja takú triádu, dôsledkov toho, že sme sa uzavreli strachom, že sme zavreli srdce a odmietli sme cítiť. My sme stvorení ako cítiace bytosti. A najvyššia úroveň spojenia je súcit. To je najvyššia úroveň lásky. Ak sa zavrie srdce, tak stratíme schopnosť cítenia. My ho zavierame z presvedčenia, že sa oddelíme od bolesti, od toho negatívneho cítenia, to, čo nechceme. Ale v skutočnosti sa zavrieme pred akýmkoľvek cítením. Čiže staneme sa bezcitným, necítiacím. A to je potom sociopatia, psychopatia, beždialita. Ale vieš, že toto slovičko, že necítim to tak ako ty, alebo necítim to, to sa veľmi často znovu v mojom prostredí objavuje. Ano, v ženskom svete je to základný nástroj, ktorým rozlišujem, čo áno a čo nie. Keď niečo cítim, tak to tak je. Lebo áno, cítenie a schopnosť cítiť je bližšie k energetickej úrovni ako mentálna úroveň myšlienky. Čiže tie myšlienky môžu ísť logickým sledom, tam je tá kontrola, aby to bolo logické. Áno. Kauzálne logické, ale cítenie je pravdivejšie, ale ak necítenie teda považujem za tiež za istý signál pravdivosti, tak tam sa dostanem do chyby, do omylu, do blúdu. Lebo veľmi často počujem, mi povie pani alebo pán, ja to tak necítim, že by to tak bolo. Áno. No ale to nemusí znamenať, že to tak nie je, to len znamená, že necítiš. To znamená, že si bez citu. Ako bezcitný, bezcitná. A o to by som sa nie teda veľmi s veľkou istotou vždy opieral, že to tak naozaj teda môže byť, lebo schopnosť necítiť vedie na konci až tej beštialite. To je už cesta tam. Takže to je jeden z tých veľmi častých bludov spirituálnych ľudí, ktorí už rozpoznali, že cítenie je ten priestor, kde sa môžem pevnejšie oprieť o to, čo je realita a čo je blúd. Ale tento negatívny aspekt, že aj necítenie považujem za kvalitu, ktorú mi dáva informáciu, že veci sú alebo nie sú tak, tak toto je tam ten blúd. Lebo buď cítim plnosť alebo prázdnotu. Buď cítim v sebe teplo, svetlo alebo chlad a tmu. Buď cítim, že môj vnútorný priestor je otvorený, bezpečný, alebo naopak je tam strach. Ak je tam strach, ak hovoríš, ja to tak necítim zo strachu, tak je to blúd. Vždy. Lebo strach je ten, tá kontrolka, ktorá ťa upozorňuje na systém bludných presvedčení, že si v egu, nie v svojom skutočnom vyššom pravom ja, jedinom skutočnom ja, ale že si v ilúzornom ja, ktoré považuješ za seba, ale nie si to ty. Je to ilúzia.
To znamená, že ten blúd si beriem ako takú masku, za ktorú sa schovám, že sa bojím strachu, alebo že nedôverujem niekomu. Tvárim sa ako, že... Ale môžeš to robiť aj nevedomo, nemusíš to byť si toho vedomo. Áno, áno. Áno, myslím si, že tam je aj tá nevedomosť za tým, že urobím to tak. To je práve to, že... Ale v tých väčších, vyšších fázach, keď človek má otvorené vyčistené emócie a je silný, má silu, tak to môže robiť aj vedome. A to už je štvrtý kvet pýchy a to je seba manipulácia ako taká. Čiže v starých školách, mystérii, v Egypte sa tomu hovorilo mágia. A čiernou mágiou sa to stáva, keď tým získavam nejaké výhody na úkor iných. Že vlastne si čarujem tak s energiou a potom to môžeš tie masky si dávať vedome, na schvál. Aby si zakryla tú realitu a oklamala ten vonkajší svet. Tu mi hneď napadá klaun. Že v podstate je stále v tom veselom svete, ale kde je tá pravda? Áno, môže to byť smutný klaun vnútri, ale jeho poslaním, jeho misiou je zabaviť ľudí, lebo vie, že keď sú ľudia šťastní, tak sú lepší. Takže tá aspoň v tej trúchlivosti a v tom marazme toho priestoru bludných presvedčení na chvíľu vyťahnú toho človeka do vyšších frekvencií radosti. Ak je to radosť čistá a úprimná zo srdca, tak je to veľmi liečivé. Ak je to radosť na úkor niekoho iného, škodoradosť, čo klaun väčšinou cez škodoradosť zarába. Máte veľké potopánky, do ktorých sa sám zamotá a padá, a šikovne padá síce a neublíži si, ale padá a diváci sa smejú, že padol. No, sranda veľká. No, tak to je škodoradosť, tak to je jediná radosť človek oblúdi. Oblúda sa dokáže v podstate v tých pokročilých fázach zablúdenia v budisku tešiť len z radosti škody niekoho iného. Teda škodoradosť. Čo nie je v skutočnosti radosť. To je len taká tá prejavená pýcha, že na chvíľku je niekto v horšej situácii, ako som ja. A v podstate sa teším a smejem sa. Áno. No, ako ja vidím za tými blúdmi, že tam sú obrovské celé také balvany tých vecí. Téma oblúdy zablúdené blúdisko je téma našich posledných 10 000 rokov. Žijeme v takom veku. Vo vedách sa to popisuje ako Kali Yuga, teda éra zablúdenia, poblúdenia, že človek zabudne, kto je a potom bojuje o svoje miesto. Takže história posledných známych 7 000 rokov od sumerských spisov, ktoré sú najstaršie, čo sme našli, tak sa všade píše o bojoch. Takže bojujeme o prežitie, o sami so sebou stále. Čiže trpíme vnútorným konfliktom, keď sme vlastne nevidíme, že čo som ja, čo je môj zrkadlový obraz. Ako tie závoje tých bludov tak odstraňovať? Ja vidím tým, že som slovenčinárka, dať si zámer počuť to. Hej, to znamená počuť v reči okolo seba a tým pádom sa pozrieť dovnútra do seba. Schopnosť aktívne počúvať alebo počuť ako tak je veľmi pokročilá zručnosť v etikoterapii. Človek sa k nej môže dopracovať postupne, začína to zámerom, že sa preto rozhodneš. Potom to vyžaduje ukončovať neukončenia, naučiť sa uvoľniť na všetky 5 úrovne. Nielen fyzicky, ale aj mentálne, emočne, energeticky, spirituálne sa uvoľniť modlitbou, meditáciou. To ti potom umožní prijať situácie také, ako sú, prestať bojovať s nimi, aby si ich potom následne mohla začať pretvárať na iné. To ti umožní potom odpúšťať, púšťať potrebu trestať seba a iných za chyby. To je odpustenie. A to potom prináša ukončovanie. A až keď máme zvládnutých týchto 5 zručností, tak vlastne príde schopnosť počuť. Že už počuješ aj v jazyku, v akom priestoru sa nachádza ten človek. Lebo okamžite vnímáš ten priestor, lebo ho dôverne poznáš. Ale už máš zažitý aj priestor spojenia so svojím vlastným zdrojom, priestor, kde máš celý tvoj energetický systém, celú tvoju merkabu, tvoje energetické telo, alebo tie vrstvy frekvenčné, tvoje prepojené a si ich vedomá. To je priestor celistvosti. Ale veľmi dobre samozrejme poznáš aj ten stav reaktívny, keď si zavretá. Čiže dokážeš to, ten energetický systém zatvárať, ale už aj otvárať. Je to človek, ktorý upadne rýchlo zo strachu, do pýchy, to znamená, sa oddelí, zavrie, tak okamžite stráca vedomie a stráca aj pamäť. Čiže on v tej chvíli zabudne, ako sa otvoriť. Zabudne, ako odpustiť. Preto sa to musíme znovu učiť. Ja už
15 rokov učím ľudí najmä odpúšťať. Uh-huh. Prichádzajú a nevedia ako. Napríklad netušia, že odpustiť by mohli aj niekomu, kto tu už nie je, kto je mŕtvý. To býva pre niekoho tak objavné a tak oslobodzujúce, že ja môžem aj mŕtvému odpustiť. Že ja som si myslel, že to tu musí stať predo mnou, že tomu musím fyzicky povedať, že ti odpúšťam. A keď tu už nie je, tak som si myslel, že to je už navždy stratené. Uh-huh. Že už tom zostanem na veky. Uh-huh. No a teraz zistuje, že áno, on, že sa to energeticky udialo v ňom, že to spadlo, že je vyslobodený z toho, že má naspäť radosť. Uh-huh. Taká základná zručnosť. Ale porozumieť, že on nemohol, lebo zabudol, že to je jeho vnútorný, tak sa uzavrel, že tam nezostala ani štipka svetielka, lebo svetlo je informácia. Keď tam tá informácia, tie dáta nie sú, že ako to urobiť, tak sa to proste takto stane. Dobre, Vládko. Dávam si zámer vidieť všetky bludy okolo seba a objaviť ich aj potom v sebe. Ale držím ti palce k tomu zámeru. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za tento rozhovor, Vládko. Stretneme sa zás o mesiac. Asi tak. Takže dovidenia, priatelia. Dovidenia, Vládko. Uvidíme. Uvidíme. Uvidíme, ako to bude. A ďakujem za dnes veľmi inšpiratívny rozhovor a tému. Skvelá. Myslím si, že ešte je priestor ju rozvíjať aj do ďalších šírok, dĺžok a výšok. Vieš čo, mňa práve to napadlo, keď som to pripravovala si, že blúdy, no čo, to je len taká hrčka, vieš, tých vedomostí. A postupne sa mi to takto otváralo, že vlastne tie blúdy vidím všade. Takže... A napadlo ťa to, hej? Áno, aj to ma napadlo. A čo to v tebe útočí? Aký blúd, že v tebe... No blúd, ktorý je tu a prichádza stále. Takže ďakujem veľmi pekne, Vládko. Ďakujem, priatelia, za dnešný deň, za dnešné chvíľky. Ďakujem za možnosť a príležitosť a dar, že takto môžeme a smieme a sme poctení. Ďakujem pekne. Pekný deň. Dovidenia.